Bám, čaute, ja som tu s Andym Musok. s Viktorom. Ahoj. A dneska ideme robiť challenge na strašne, ale strašne kyslú Kyslé. vec. Je to... Kde to je? Je to tu. Volá sa to, že Little Sour with back taste. Budeme robiť... Je to dosť kyslé, veľmi kyslé, ale nastriekam to bratovi do úst. Ľudia, počkajte, ešte vám ukážem, na čo budeme robiť challenge. Počkajte. Vážne? A toto všetko a druhý challenge bude kešu. Musíme si dať veľa kešu do úst a prehltnúť to. To bude challenge. Fuj. Viktor. Takže začíname ja a Peťo. Otváraj hubu. Od koho začíname? Otváraj hubu. Od Andreasa. Otváraj hubu. Od Andreasa. Ja chcem dať. Daj. Dobre, tak chytaj. Ja ti dám, Ja mu to Ja dám. mu dám. Ja tebe dám. Nie. A nie veľa. Takže ľudia, kúkajte, toto je dosť silné. A nie veľa. Vodu mi priprav. Počkajte si naliať. Alebo daj mu pohľad. Čakaj, máš tu. bude challenge. Čakaj, si to nevypí. Tam je radler, vylej to a nalej to. Nie je radler. To je to. To je zmiešané, kámo. Toto, čo si miešal. Chápeš? Ináč, má sa to používať do vody, ale my sme sprostí, tak si to nastriekame do huby ako... Jak chcete vedieť čo? Koho to napadlo? Teba. Ale nesrandu si robím. No poď už. Ja sa bojím. No už je tu. Tu má vodu, držíš si ju. Takže ideme. Zober mu veľa sebi to. Na piče. On je celý červený. OK, stačí. Challenge sa na dneska končí. Dovi!